Ďakujem, takže ako už aj pani spomenula, som hrdý na to, že som vyštudovaným strojárom, je to už zhruba 11 rokov, moji rodičia sú takisto strojári a myslím si, že strojárske odvetvie má veľmi veľkú budúcnosť a v podstate strojárina je všade okolo nás. Čo sa týka tohto stroja samotného, tak zo strojeniu predchádzal dlhoročný sen mňa aj otca, ktorú sme ustrojili spolu, skonštruovať niečo lacné, začatie s motoristickým športom, začatie s formulovým športom, ktorý je, povedzme si pravdu, dosť nákladný. A od nápadu už po realizáciu vlastne od tej prvej iskry neprebehol tak veľký čas, pretože keď už sme sa teda do toho diela pustili, tak od samotného prvého pustenia rozbrusovačky po premiéru na to trvalo zhruba 8 mesiacov. Formulu, ktorú môžete vidieť, vychádza konštrukčne z Fiatu 126, to znamená asi pravdepodobne najlacnejší darca na náhradné diely. V súčasnosti môžem povedať, že táto formula má kompletnú homologáciu FIA, čiže Federácie automobilového športu. Je to plnohodnotné pretekárske náradie, s ktorým môžu jazdci jazdiť v rámci majstrovstiev republiky v pretekoch do vrchu vo vlastnej kategórii. A čo je dôležité, môžu začať s touto formulou od 15 rokov, pretože ideá je, ako som už spomínal, aby mali možnosť mladí jazdci sa dostať do športu, do motoristického športu. A čo sa týka toho spojenia s technickou akadémiou, v takom najpomyselnejšom sne našom, a to bola jeden z dôvodov, prečo sme do toho vlastne šli, do konštruovania niečoho takého, to bolo nejakým spôsobom prepojiť ten motoristický šport spätne, tak ako to bolo pár rokov dozadu, alebo x rokov dozadu, s technickými strednými školami. A vyzerá to tak, ja nechcem predbiehať, že vďaka ústretovosti vedeniu Technickej akadémie by mohol v dohľadnej dobe vzniknúť voľnočasový zatiaľ krúžok, v rámci ktorého by teda študenti mohli spoznávať zákutia motoristického športu, zoznámiť sa s konštrukciou formuly a možno, ale už pravda asi v ďalekejšej budúcnosti, niektorí tí najlepší z nich by mohli na ne skúsiť aj jazdiť v rámci šampionátu. Ďakujem.